Pavol Dobšinský, Prostonárodné slovenské povesti. Číta Sidónia Féderová. Zväzok prvý. Matej veľký kráľ a Uliana veľká kráľovná. Podal a vypravuje Štefan Marko Daxner. Jeden sedliak mal dvoch synov a tí chodili po školách. Kým vládal, len trovil na nich. Ale čo mnoho, to mnoho. Napokon mu ostal mešec prázdny. V jedny sviatky, ako zvykli žiaci, prišli aj oni domov. Najesť sa dobrých halušiek a čo treba, naďalej sa zaopatriť. Žiakom cez sviatky bolo veselo, ale na neborákovi otcovi bolo poznať, že je smutný. Na druhý deň mali sa už zase do škôl vrátiť. Starý sedel za lipovým stolom a držal podoprenú hlavu. Ale otec, povie k nemu ten mladší syn, už som sa vás mal toľko raz opýtať, čo vám chybí, že ste celé sviatky jednostaj taký smutný. Syn môj drahý, vzdychol si otec, akože nemám byť smutný? Vy mi povedáte, že vám nechybí už len rok, aby ste tie školy vychodili. A ja vám nemôžem dať viacej nič. Do grajciara ste ma vytrovili. Myslel som si i tak, že ešte čo to zoženiem. Ale darmo, ja nevidím spôsob. Tu niet inšej rady, vy musíte doma ostať a ulapiť pluch, kosu a cepy. Nevidelo sa to milým kompaníkom, aby oni mali orať, kosiť, mlátiť. Popozerali jeden na druhého a vyšli von na dvor. Povie tu mladší staršiemu. Braček, ja pôjdem na vojnu, tam je ľahší život. Dobre, povie na to starší, ja pôjdem s tebou. Otcovi neriekli slova, šli a stali za vojakov. Pri vojsku im obom šťastie slúžilo. Sprvu ich pravda zamiešali len medzi sprostých, ale že boli obratní a do písma sa dobre rozumeli, o krátky čas dostali sa vyššie. O rok, o dva zase vyššie, až sa stali najväčšími pri celom vojsku. A ako takí, mohli už smelo von a dnu u kráľa chodiť. To im ešte nebolo dosť. Začali pred kráľom vykrúcať, z akej oni kniežackej rodiny pochádzajú a ako ich predkovia tak a tak nešťastlivé prešli. Kráľ to všetko uveril a ľutoval ich veľmi a od tých čias rozkázal im dávať plat, aký knieža tam prislúcha. V takej sláve zabudli oni na svoje kompanstvo. Zabudli aj na chudobného otca. Ale raz predsa prebudilo sa srdce v mladšom bratovi. Hej, brat môj, povie ku staršiemu. My sme teraz bohatí páni, ale kto zná, ako je náš otec, ktorého sme my na nivoč priviedli. Od 13 rokov nič nevieme o ňom a on nechyruje o nás. Svedčilo by sa ho aspoň raz navštíviť. Starší prisvedčil mladšiemu. Dali po 4 parípy zapriahať do hrtých kočov a leteli tak, kde dakedy ako šuhajci rástli. Pod tým časom, kým synovia k tak veľkému panstvu prišli, neboráčik otec strel psotu a biedu. V rok na to, ako kompani zmizli, prisporil sa jeden synček v dome a dali mu meno Matej. Ale onedlho pochovali matku a samotný otec nedovládal opatriť hospodu. Najskorej sa musel popredať statoček, zatým zemičky a lúčky a napokon domček. A to ešte bolo najhoršie, neboráčik otec na obe oči zatemnel. Čože si mal biedny človek počať? Pustil sa po dobrých ľuďoch a malý Matej viedol si slepého otca za paličkou. Bohatí synovia nenašli otca doma. Naraz vypravili na všetky strany poslov za ním. Naveľa ho predsa našli a doviedli k jeho synom. Títo sa zhrozili nad otcovou biedou a dali ho hneď statočne ošatiť. Chceli mu aj pekný dom kúpiť, ale on si len svoj starý domček nazad žiadal. To sa mu po vôli stalo a nechali mu aj hodne peňazí, aby sa na svoje staré dni nemusel po pýtaní túlať. No a teraz buďte zdraví, otec, a dobre sa majte. Odoberali sa synovia. Choďte zdraví, s Bohom, povie na to starý. A za lásku vám ďakujem, ale počujte, že ešte. Keď vás tak Pán Boh požehnal, že ste teraz takí veľkí páni, mohli by ste vášho najmladšieho brata sebou vziať a dať ho po školách vyučiť.
Dobre, povedá. Dobre, aj to sa vám môže kvôli stať. A vzali Mateja sebou. Leteli na hrdých paripách nazad, leteli ako jasné strely. A Matejkovi sa to páčilo, viesť sa tak popansky. Ale pánom sa začalo nepáčiť, že si sedliackého chlapca na hrdo vzali. Keď už blízko kráľovského mesta boli, prehovoril mladší brat k staršiemu, ale v druhej reči, aby Matej nerozumel. Hej, počuješ, s tým našim novým bratom to nebude dobre. Tento nás môže prezradiť, že sme aj my zo sedliackého rodu a potom kríž po našej sláve. Zabíme ho, povie starší. Boh zná, čo je za ním. Ja neverím, že by to bol náš brat, veď je celkom druhý parsún ako náš. Preč s ním, zabíme ho. Zabiť ho len nezabíjajme, prerečie na to mladší. Ale vieš čo, vyložíme ho do toho kráľovského zverinca, nech sa tam robí s ním, čo chce. Urobili tak a nazdali sa, že ho tam naraz divé zvery roztrhajú. Ale chlpatý medveď priskočil hneď k nemu a zamumlal nad ním. Pribehli aj druhé zvery a zrevali pri ňom, ale ani v najmenšom mu neublížili. Kráľ, u ktorého bratia boli, mal jednu dcéru, Ulianu princesku, čo bola málo mladšia od Mateja. Tejto sa snívalo, že prišiel pred jej posteľ jeden starý, staročičký človečik a napomenul ju. Uliana princezná, choď do zverinca, tam na teba čaká veľké šťastie. Ona hneď hore vstala, zobudila svoje komorné, aby ju odprevodili do zverinca, že sa jej tak a tak snívalo. Že čože by to tam, že je sen len sen, že by si z toho nič nerobila. Odhovorili komorné princeznú a tá sa poznovu uložila. Ale len čo zadriemala, prišiel k nej zas ten človečik. Uliana princezná, choď do zverinca, tam na teba veľké šťastie čaká. Skočila z postele, zobudila komorné, aby ju odprevadili do zverinca. Ale ako predtým, tak ju aj teraz prekabátili komorné, že čo by to, že to je len sen. Zas si len ľahla, ale zas prišiel ten človečik. Uliana princezná, nie je to sen, čo teraz počuješ, ale choď do zverinca, tam na teba veľké šťastie čaká. Schytila sa ona tretí raz, zobudila komorné, že ak chcú, aby ju odprovodili, a keď nie, aby ostali doma. Nepočúvala na ich vykrúcanie, ale sama sa pobrala a komorné voľky nevoľky museli ísť za ňou. Prídu do zverinca, tu nájdu milého Mateja, ako si odpočíva na medveďovi. Princezná ho pojala za ruku a voviedla ho do kráľovského paláca. Nikdy ešte nebolo Matejovi tak dobre, ako teraz v kráľovskom paláci, kde sa s krásnou Uliankou zaihrával. Dosť skoro dozvedel sa i kráľ o nájdenom chlapcovi a dal ho zavolať pred seba. Matej mu porozprával, čo videl, a o svojom otcovi, o tých dvoch pánoch, čo sa mu za bratov vydávali, a to všetko páčilo sa kráľovi, že ho nechal pri svojej dcére, lebo Uliana princezná nechcela sa s druhým zabávať, len s Matejom. Princezná pod pár rokmi hodne bola podrástla a Matej už miesto dreveného so železným mečom šibrinkoval. Ale jeho bratia ešte žili a striehli na príležitosť, ako by ho mohli skántriť, lebo odkedy Matej tam býval, ostýchali sa prichádzať do kráľovského zámku. Raz ako obyčajne strojila kuchárka na 12. obed pre princeznú. Tu mladší brat prikradol sa do kuchyne a nasypal do polievky prášku, od ktorého každý musel zaspať. Jedla princezná, jedol i Matej z tej polievky. Po obede zaihrávali sa spolu v jednej svetlici a po chvíli, ako by ich zarezal, usnuli obaja. Tu sa prikradne zase ten mladší brat a položí ich vyzlečených do jednej postele, jedno vedľa druhého. A to už len čo chcel, aby Mateja dák preč odohnali zo dvora. Potom beží ku kráľovi, že by sa jeho jasnosti páčilo navštíviť svoju dcéru. Kráľ išiel ku svojej dcére a ako ich tak videl, náramne sa rozpajedil. Skrútol sa preč a vyriekol súd, že ich dá zmárniť i Mateja, i princeznú, ktorá sa opovážila jeho kráľovský rod takto zneúctiť. Darmo sa stará kráľovna prosila za život nevinných dietok. Kráľ od svojho na žiaden spôsob nechcel ustúpiť. No keď už len tak musí byť, povie napokon kráľovná, aspoň ich nezabi, ale daj ich na člnku vysadiť na šíre more. Ak sú vinné, zahynú. Ak sú nevinné, pán Boh ich ochráni.
Kráľ na to pristal a tu hneď na rozkaz jeho vysadili sluhovia Mateja s Ulianou princeznou na jeden člnok, ako dva palce, a pustili ich šírým morom. Ale kde čert nespí, aj aniel sa obzerá, povedajú ľudia. I teraz sa obzrel a nedal zahynúť dobrým deťom, lebo tichučko prejala vlnka člnok z ruky sluhov a podala druhej, druhá ho podala tretej a tak si ho podávali vlnka jedna druhej, tichúčko, ľahúčko, až si ho dopodávali k jednému ďalekému, ďalekému ostrovu, na ktorý Matej s Uliankou vystúpili. Počkaj, Ulianka, počkaj tu, povie Matej. Ja sa obzriem po vidieku a zda dať na prekusnutie nájdem. Matej šiel hľadať, Ulianka ostala pri mori. Ide Matej, ide a sotva bol na 50 krokoch, nájde tam krdel svíň. A to boli skamenené. Ale ďalej nájde krdel volov. Aj to boli skamenené. Zas len stúpa napred a tu sa mu rozprestrie pred očami jedno veľkú zakliato mesto. A v ňom plno ľudstva, plno vojska, všetko skamenené. Darmo chodí, darmo hľadá, nikde živého ducha, nikde ľudského hlasu. Na prostriedku mesta stál utešený kráľovský zámok. Toľko v roku dní, koľko na ňom oblokov. Toľko v roku mesiacov, koľko na ňom mocných brán. A toľko v roku týždňov, koľko v ňom veľkých svetlíc. Chodí z jednej svetlice do druhej, chodí dlho, až napokon príde k jedným dverám, nad ktorými zlatými literami a belavým plameňom napísané stálo: Matej veľký kráľ a Uliana veľká kráľovná. Predesil sa nad tým Matej, lebo zo všetkého, čo tam videl, toto mu predsa najdivnejšie bolo. Ale poručenú Bohu pritisol na dvere kľúčku a vstúpil dnu. Tu, vo veľkej svetlici, na diamantovom tróne sedela jedna stará, staručičká kráľovná. Pár šedivých vláskov ťahalo sa jej až dolu po zemi, ako biela, za klubkom vyťahnutá nitka. Nechty jej azda už aj na siahu boli vyrástli a tvár jej bola zvráskavená ako zoškvarený remeň. Vítaj, Matej, vítaj, volá na ňo chrapľavým hlasom. Hoj, ako ja už dlho na teba čakám. Neboj sa nič, neboč tak odo mňa. Počúvaj, čo ti budem rozprávať. Ačak si videl veľkú zakliato mesto a v ňom skamenených ľudí? To dakedy všetko bolo moje, lebo ja som kráľovná tohto ostrova. Ale že som za mladí veľké hriechy páchala a napokon aj vlastného muža zabila, zaklial ma jeden veštec aj s celou mojou krajinou, dovtedy, kým ma ty neprídeš vyslobodiť. Od 300 rokov, ako ma tu vidíš, nepohnutá sedím. Ani nežijem, ani neumieram. Len jednostaj čakám na teba. A teraz len choď pre tú tvoju Ulianu, lebo keď 12. udrie, musíš mi zoťať hlavu. Choď a vráť sa skoro. Matej sa poponáhľal a po chvíli priviedol Ulianu. No, ber do ruky meč, povie zas kráľovná, a o 12. mi odtneš hlavu a miesto krvi vyletia z môjho hrdla dva holuby. Oblietnú jedným razom ostrov a celá moja krajina bude odkliata. Vy ale ma pochovajte pod ten oblok, ktorým holuby vyletia. Ale Matej ostýchal sa zabiť kráľovnú. Stínaj mi hlavu, už bije hodina, lebo ak nie, tak nových 300 rokov budem tu s tebou na nového Mateja čakať. Čo mal robiť? Vzal do ruky meč, odfrkla kráľovnej hlava a miesto krvi vyleteli z jej hrdla dva biele holuby. Na to hneď šiel pochovávať starú kráľovnú, ako si žiadala, pod kráľovským oblokom. A keď ostatný kus zeme dohrabal, zatrepocú nad ním holúbky a z celého mesta ozvú sa ľudské hlasy. Nech žije Matej kráľ a Uliana kráľovná, panujte, panujte nad nami. Tak sa stal Matej kráľom a dosť skoro na to bola veľká a veselá svadba.
Matej so svojou Uliankou dobre privykli v tom cudzom kraji a boli ako doma, lebo ich poddaní radi mali. Tu i tu im ale zaletela pamäť tam spoza šíre more a najmä Ulianka žiadala si veľmi vidieť svojich rodičov. Kráľ Matej rozkázal vystrojiť bohaté lode s veľkým vojskom. Vysadli na ne a plavili sa veselo v tú stranu, skade sa dakedy samotný na maličkom člnku kolimbali. Ako sa k úbrehu blížili, tu starý kráľ rozkázal na nich strieľať. Ale Uliana vyvesila biely ručník a streľba utíchla. Na brehu privítal starý kráľ vzácnych hostov a keď spoznal svoje deti, zaplakal horko. Padol na kolená a prosil Boha za odpustenie, že sa proti nevinným v súde svojom tak prehrešil. Domov idúci vyrozprávala Uliana svojmu otcovi, čo a ako sa im všetko vodilo. Keď do kráľovského dvora prišli, radosť bola neslýchaná. Najmä stará kráľovná nemohla sa ich dosť naboskávať, naobímať. Všetko sa, ako povedám, radovalo. Len Matejovi bratia strpli a boli by sa neviem kde radšej videli, ako práve tu. Za ten čas, kým tu Mateja nebolo, stali sa oni kráľovskými radcami a veľké im narástli rohy. Ale teraz všetko ich pestvo vyšlo na svetlo. A oni v strachu nevedeli inšie, akože vinu jeden na druhého skladať. Ach vy, klamári svetskí, zvolal rozhnevaný starý král. Teraz sa budete jeden na druhého vyhovárať? Preč s nimi, zmárnite ich. A to by sa im na skutku bolo stalo, ale Matej prosil za nich. Počkaj, povedá, počkaj, najjasnejší král, až si ja môjho otca vyhľadám. Slepý otec prežíval si vo svojom starom domčeku. Tam ho Matej našiel a obaja sa od radosti rozplakali. Potom volal syn otca so sebou. Ach, povie na to starý, nevolaj ma, syn môj, ja už len tu moje kosti zložím. Naveľa dal sa predsa upýtať a tak prišli spolu nazad k starému kráľovi. Tento dal hneď zavolať tých dobrých vtákov a strmo im pozrel do očí. Či poznáte tu tohto starca? Ach, to je náš otec, priznali sa bratia. A kráľ rozhnevaný na to. Áno, to váš otec, dobrý a statočný človek. Či vám bolo treba vášho statočného otca predo mnou tajiť, vy klamári svetskí? Otca neboráka zbehnúť, vlastného brata chcieť zmárniť, nevinných do podozrenia uviesť a mňa, kráľa svojho, toľké roky klamať. Odveďte ich na šibenicu. Keby nie Mateja, iste by boli odvisli, ale tento neprestal za bratov prosiť, kým len neupokojil kráľa. Ostali nažive, ale viacej nesmeli sa ukázať pred oči starému kráľovi. A teraz ešte len počala veľká radosť, lebo Matejovi s Ulianou vystrojili po druhý raz svadbu. A keď sa tak starí, mladí do sýtosti natešili, nazabávali, Matej s Ulianou, so starúčkým otcom a s dvoma bratmi vstúpili na lode a šťastne sa preplavili na odkliatý ostrov.